Rovnako rešpektujeme rozhodnutie Ústavného súdu vo veci zákazu zisku súkromných zdravotných poisťov. Opäť kladiem základnú otázku. Je správne, ak ľudia posielajú svoje peniaze zo zákona, posielajú svoje peniaze, lebo musia poslať do niektorej zo zdravotných poisťovní a zdravotná poisťovňa si z týchto peniazí časť nechá ako vlastný zisk? My tvrdíme, že to nie je správne. Na to je predsa správny fond, aby si súkromná poisťovňa zaplatila priestory, platy ľudí, auta, ešte si z toho vytvorila aj nejaký zisk. Opäť ide o formálne právne víťazstvo, ktoré bude znamenať v praxi štandardné firmové víťazstvo, draho zaplatené. Tie zdravotné poisťovne sa súdia so Slovenskou republikou a to práve vďaka zákonu, ktorý ste vy prijali o zákazu zisku. Tam hrozia arbitráže. Čo s tým teda, ak tie arbitráže vyhrajú? Ja na hypotetické otázky odpovedať nebudem, ale my urobíme všetko preto a predložíme do parlamentu opäť zákon, ktorý zakáže zdravotným poisťovňam súkromný zisk, pretože znovu to uvažujú, je to úplný nezmysel. Ja smerujem k tomu, že ak teda tie arbitráže vyhrajú a po tomto rozhodnutí Ústavného súdu je to dosť pravdepodobné, tak vlastne všetko to, čomu ste chceli zabrániť, budeme musieť zaplatiť my daňoví poplatníci. Arbitráže vôbec nie sú viazané rozhodnutím Ústavného súdu, no tak... rozhodnutie ešte nevideli. No ale neodpovedali ste mi, že... Ja hovorím o tých arbitrážach. Čo ale ak to... neviem, ako dopadnú arbitráže. Keď dopadnú arbitráže, nejako tak potom bude tlačová konferencia, budeme to komentovať. Dobre.